Čo tam bude? Tak vyskúšame. Ja chcem pozrieť. Dobre, tak poď pozerať. Ja pozriem tu. On si chce dať stoličku. Aby videl, no tak si daj pozrieť. Tu poď, tu. Ty si ale zvedavý. Vieš, čo tam je? Krabica ďalšia. Krabica. Ja som tu za krabicou. No, najprv jednu otvoríme. A tu máme proťačík. A rašidové maslo. Tu máme čo? Tu máme čo? Tu máme Jambito moje. Tu máme čo? A tu máme Tu máme čo? Míšo, šiltovku. Čas. Majerka. Si do Maďarska vybavený. Moja čapka. Že moje. Nehajú tam. Ja to Dostal som. poviem teraz. Kamaráde, kraťací 3XL. Si pána. A troje. Kraťací. Konečne mám nové kraťací. Nemám čo nosiť. Dostal som tam asi 3-krát. Hej, to budú to isté. A to budú čisté. Short Black, troje kraťací, ale parádne. Teším sa. Na bok. Ďalej. Megáčeva teraz. Popadáme se, papadáme. Zinok. AKG, čiže marginin. Ďalší zinok. Enzymy. Natravení. Marginin. Jeden. Adny. Cintrulín. Melatonín na spaničko. Adny. Na pečenku. Adny. Biokysle. Ako mám čapku. Taurín. Na výdrž, na energiu. A tu máme čo? Istýš. Arašidové masla, to musí byť do tvarohu, to ľubím. Tvarok, banán, arašidové maslo. Nie moja sida. Kreatín, nakoľko som teraz off, tak nemá prifúkne aspoň z toho. Nechce toto. Nerob, Mišo. Nechce dole. Dvakrát. Vitargo. To je cukor, áno. Ďalej kolageník, na to moje spíčené rameno. Ďalej vitamíny, to je multivitaminový komplex minerálov a vitamínov. G-Bomb, to je glutamín, kalcium, ashwagandha, je to taký mix. Ale prevažne je to glutamín, tam prevláda. A ešte tu mám jeden citrulín. Citrulín nie je nikdy dosť. To som ja chlapcov naučil všetkých citrulín dávať. Pretože nie je veľa priedne ako mám. A samozrejme, to nemusím ukazovať 5-krát shaker. Všetko. No ty si pešák.